Čaute, moje meno je Matúš, Matt Essence a ja vás vítam v novom parfémovom videu. V tomto videu vám chcem ukázať parfémy, ktoré som v poslednej dobe skúšal a poviem vám, jak sa mi páčili. V skratke, sú to väčšinou niche parfémy. Takisto vám ukážem parfémy, ktoré najčastejšie nosím posledný týždeň, posledné 2 týždne. Inak som zase prechladnutý, mám nádchu, v krku ma brutálne škrábe. To počasie, raz je zima, teraz je zase teplo. Ako prvé by som ukázal značku, ktorú mi poslala jedna známa z Instagramu. Je to Atelier Cologne, takúto vzorku Orange Sanguine sa to volá. A táto vôňa na leto brutálne pekný pomaranč. Si predstav fakt pomaranč, ako ho začneš krájať a len to strieka okolo teba. Šťava z pomaranču, presne takto voní. Toto je najrealistickejšia vôňa pomaranču, ako som kedy vyskúšal. Unisex vôňa, veľmi pekná, je celkom dobrá výdrž a na leto totálna svieža vôňa pomaranču. Reálna pomarančová vôňa, za mňa veľmi dobré. Ďalšia vôňa od švédskej niche značky Byredo. Mám vzorku, som skúšal tento týždeň Mojave Ghost sa to volá. A je to ovocno-kvetinová vôňa, ale hlavne tam je cítite kvetiny, ale príde mi, že tá vôňa je viac vhodná pre ženy, skôr nejaké mladšie ženy do 30 rokov. Je to príjemná letná záležitosť a hlavná zložka je sapodila, čo je nejaké exotické ovocie. Veľmi pekná vôňa, dlho vydrží, ale hovorím, skôr ako unisex by som ju radil pre ženy, čiže pre mňa pas, ale pre ženy super. Na leto Mojave Ghost jednoznačne odporúčam a Byredo robí super vône na leto. Ďalej tu máme, som dostal z Bratislavy z parfumérie Le Parfum & Le Chic Eden Bab. Takéto vzorečky, je ich 6 a musím povedať, že celkom ma oslovila táto značka a najviac sa mi páči ale originál Eden Bab a táto vôňa vonia ako luxusná Prada. Keď si predstavíš DNA Prady, čiže taká čistá, elegantná, možno kosacová vôňa. Aj tu je to, ale je to oveľa luxusnejšie. Tá niž kvalita tam je naozaj cítiť a veľmi sa mi to páči. Ideálne ako signature vôňa na každé obdobie do tepla, do zimy si myslím, že je úplne v pohode a tiež super do ofisu, do kancelárie. Eden Bab originál. Veľmi sa mi páči a ešte, ktorý ma oslovil z tejto značky, tak to je Eden Bab Egypt. A táto vôňa je originál Eden Bab, ale pridaný kardamón, trošku nejakého hrejivého zimného korenia, neviem čo tam je presne, tam cítim najviac kardamón. Veľmi príjemná vec, ale skôr hodná na jeseň, na zimu. Za mňa tieto dve, čiže ten originál a Egypt najlepšie. Tie ostatné boli tiež v pohode. Táto vec bola taká vetiverová, táto vec bola Provence, už to ani nepamätám presne. Hej, tak toto je taká čisto citrusová neroli vôňa, ktorú už som viackrát cítil hoci kde, inde, také moc neoriginálne. Ďalšia bola táto modrá, tá bola taká tiež v pohode. Nič špeciálne ale. A posledná bola táto, názvy ani neviem. Tiež veľmi príjemná citrusová vôňa. Ale není to niečo, čo by som si určite pridal do svojej kolekcie alebo čo by som vám odporúčal. Čiže Eden Bab jednoznačne odporúčam na prvom mieste originál, ten je fakt super. A jesen, zima, Egypt, tiež veľmi príjemná vôňa. Ďalej som si kúpil Guerlain Homme. Bol som veľmi zvedavý na túto vôňu, nakoľko som čítal zložky, že to je čisté mojito, že na leto niečo úžasné. Vonia to až moc, by som povedal, moc reálne ako mojito. Ja som si predstavoval, že to bude niečo také viac hravá vôňa, ale toto je naozaj, si predstav, že ti donesú pred teba pohár krásny s mojitom, s ľadom, s metou. Presne tak voní tento Guerlain, ale asi by som to nenosil sám osobne a dám to určite niekomu, mojom známemu, sa z toho potešia.
Ale super vôňa na leto, hej, že ak hľadáš niečo, čo ťa nebude obťažovať, tak hľadáš niečo viac svieže, viac letné, nejakú letnú záležitosť, tak Guerlain Homme, super voľba, budeš voňať ako mochitko, čo si myslím, že na leto voňať ako mochito je veľmi dobré. Veľmi mám rád mochito. Rum, meta. Krása. Ďalšia vec mi prišla dnes od Norbert Farkaš, sa volá chalan, a zistil som, že má veľký prehľad o parfémoch na Slovensku, aj obchoduje s parfémami vo svete, a poslal mi Roja Parfums, talianská níž značka parfumera Roja Daf. Veľmi drahé, veľmi exkluzívne vône, a ja som si vždycky hovoril, že tieto parfémy si v živote ja nekúpim, ale počkám si na ne, kým samé si ma nájdu, kým prídu ku mne. A toto je jeho jeden z najnovších počinov, volá sa to Elysium, v takomto odstreku. Veľa ľudí hovorilo, že to vonia ako Aventus, kopia Aventusu, alebo Bleu de Chanelu, alebo Sauvage Dior. A musím povedať, že Dior Sauvage tam absolútne v tom necítim. Čo v tom cítim? Začiatok bol podobný Aventusu, ale viac mi to príde ako mix Aventusu, takého ovocného Aventusu, a od Tom Ford Grey Vetiver. Lebo ja tu cítim mega moc vetiveru a ja som není fanúšik vetiveru a pre mňa je to pas. Hej, dávať 300 eur za neviem koľko mililitrov, vôbec nie, netužím potom, ani si to nekúpim, ale ten, kto má rád vetiver, kto má rád čisté vetiverové vône, tak tu si myslím, že ten vetiver je krásne, až taký kryštalický, by som povedal, čistý, nádherná vôňa, ale ten, kto má rád iba vetiver, odporúčam, inak 300 eur za to by som vôbec nedal. Ale díky Norbert. Mám značku Sergio, to sú talianské níž parfémy, a poslal mi takéto krásne tiež vzorky Dave z Belgicka, volá sa na Instagrame Instafraghead. A Sergio, ja som si vždycky myslel, že budem mať veľmi kvalitné vône a vôbec som sa nemýlil. Poslal mi 2, 4, 5 parfémov, 5 odstrekov a musím povedať, že najviac ma dostal tento Renaissance. Ten voní úžasne, to je úžasná letná vôňa a určite si to kúpim na leto. Tak brutálne pekný citrus som fakt dlho, alebo možno ešte ani nikdy necítil. Je to úplne niečo iné, je to fakt cítiť ten luxus v tom parféme, tie zložky, čo sú tam, sú naozaj na vysokej úrovni, veľmi kvalitné a je to vôňa citrusová a s metou. Krásna, zelená, svieža meta do takého citrusu a ku konci tam dry down ešte sa pridáva ambra alebo niečo jemne nasladlé. Veľmi pekná citrusovo-zelená, svieža, odmety vôňa, jemne nasladlá v dry downe. Fakt si predstav situáciu, že si niekde v Taliansku, máš na sebe nejaký brutálne pekný oblek, proste úplne si vyšperkovaný, nahodený, šoferuješ Maserati najlepšie, čierne, Quattroporte a na sebe máš Renaissance. To je pre mňa ideálna predstava nosenia tohto parfému. A ešte samozrejme vonku krásne slnečné počasie. To je bomba, Renaissance. Určite kúpim a odporúčam, ak hľadáš exkluzívny níž parfém na leto, jednoznačne odporúčam. Ďalej to bol Mephisto. Mephisto je vlastne že vraj klón od Creedu Silver Mountain Water a voní to tiež super. Není tam taký metalický akord, jak v tom Creede, ale veľmi príjemná vôňa, hlavne na jar. Ale že by som si ju kúpil, to nie za tie peniaze. Ďalšia bomba, čo ma úplne upútala, tak to je Sergio Naxos a táto vôňa. Sorry, tulipán. Táto vôňa, to je bomba. To je vlastne, si predstav, Thierry Mugler Pure Havan, ale 10 krát, minimálne 10 krát luxusnejšia verzia. Brutál. Pure Havan krát 10 vyšší level a ešte je tam pridaná aj levandula, čiže je to taký tabakový fúžer, nádherná vôňa a na zimu si ju určite kúpim.
Ďalej som tu mal 1888, to bola nejaká ambrová vec, to mi až tak nevoňalo pas. A ďalšie Dolce Amalfi, tu som ešte nevyskúšal, chystám sa ju vyskúšať, ale vonia to tiež veľmi príjemne. Taká letná záležitosť, na tu sa tiež teším. Čiže zo Xerjofu najviac ma upútal Renaissance, odporúčam, 10 bodov z 10 za mňa. Naxos odporúčam na zimu, jeden z najlepších parfémov, čo som kedy vôbec vyskúšal za vôňu. Veľmi dobrá kvalita. Creed Millesime Imperial, ten nosím teraz veľmi často a možno si aj videl, na Instagrame som pridal fotku, je to vlastne Creed Millesime Imperial, ale v tejto gold flaške, konečne ju mám doma. Veľká vec. Tá fľaša sa pozri na to proste, ak to vyzerá. Wow, toto keď niekde vytiahneš, tak všetci na teba budú pozerať už len kvôli tomu, že aký máš parfém a asi si budú mysleť, že si najväčší milionár na svete. Vonia to úžasne. Jedna z mojich najlepších letných vecí. Vo vzduchu si predstav, že si niekde pri mori a keď cítiš taký ten morský príjemný vánok, ktorý ide od mora, taký slaný, proste úplne wow. A takisto jemné aj nejaké ovocie do toho. Melón. Toto Creed, čo vytvoril, to je bomba. Moja najlepšia asi letná vec a by som aj dokonca dal tvrdenie, že môj najlepší Creed. Ďalšia vec, ktorú nosím teraz pomerne už dosť často, mám to iba tester, ale je to Frappin a vôňa sa volá L'Humaniste. A táto vôňa, tak to je tiež neopísateľné. Na leto to je čistá droga. To keď si na seba strekneš, asi to tu aj streknem, to je droga. To je jak kokain normálne, čistý kokain. To má takú perlivosť tá vôňa, že normálne ti až z toho idú oči vyletieť z hlavy, ty kokos, nechápeš to. Vôňa džinu, vôňa toniku, citrusu, tá perlivá, úžasné. Toto je moja fakt topka na leto a ak si ju nevyskúšal, tak by si mal určite vyskúšať. Odporúčam ti ju so všetkými 10 prstami, dávam ruku do ohňa za to, že toto sa ti bude moc páčiť. A okolie, ako vníma túto vôňu cez leto, to je tiež parádička. Každému sa páčila a všetci by chceli vedieť, aký to mám na sebe parfém cez leto, ale ja som to až tak nikomu nehovoril, lebo si to držím ako tajomstvo, není to až tak známa vôňa. Ale teraz som vám to prezradil, moju tajnú zbraň na leto. L'Humaniste od Frappin. A ako poslednú vec tu máme špecialitku od značky Theo Cabanel. A to mi došlo dnes, som pred chvíľkou zobral balík z Paríža. Ideme to otvoriť a mala by to byť Niche značka, ktorá robí veľmi dobré vône, sám som na to veľmi zvedavý. Za toto rešpekt, že Niche značky, ktoré sú není až tak známe vo svete, že sú ochotní ti poslať originál parfém, ktorý stojí 150 eur. Bez srandy, tento parfém stojí 150 eur a som na to veľmi zvedavý. Theo Cabanel. A na tvoju recenziu dúfam, že sa ti bude páčiť. Ďakujeme za záujem o našu značku. Všetko najlepšie prajeme, Anna. Ďakujem. Topka. Čistá topka. A ako prezentácia parfému bomba. Hovorím, je to neskutočné, že tie firmy pošlú ti takýto parfém za 150 eur. A tu na Slovensku sa snažíš s niekým rozbiehať nejakú spoluprácu alebo niečo a nedajú ti nič. Nedajú ti nič na recenziu, nedajú ti... Fakt, je to smutné podľa mňa, že ľudia takíto sú tu na Slovensku a preto sa im ani nikdy nebude dariť, lebo podľa mňa úspech, keď chceš byť úspešný, musíš byť hlavne k ľuďom dobrý a musíš byť prístupný. Si zapamätajte. Ak chceš byť úspešný v niečom, musíš byť nápomocný k ľuďom a musíš byť prístupný a nemôžeš byť namyslený
a hlavne nemôžeš byť úplne v oblakoch. Ak si v oblakoch, že si myslíš, že si najväčší pán, tak potom v živote nebudeš mať ani úspech, lebo ľudia to vycítia a ľudia nemajú radi takýchto hadov. Ale poďme späť. Je to otvorené, krásne. Wow, ako takúto prezentáciu to málo ktorý aj nejaký fakt za 300 eur parfém má. Flakone tiež bomba. Teo Cabane Barcané. Masívna vôňa, orientálna. Už teraz to cítim. Totálne masívna. Wow, ale akože vrchnák, krásne to je. Teším sa veľmi na ňu a v blízkej dobe určite pridám aj nejaké prvé dojmy z tejto vône. Vyzerá to naozaj súprovo. Prezentácia 10 bodov z 10. Nemám tomu čo vytknúť ani jednu jedinú vec. Mali by si brať príklad ostatné značky z toho, jak prišiel domov zabalený balík s akou prezentáciou. Palec hore naozaj. Tak ako ste videli, ja nikdy nezahálam, snažím sa venovať parfémom naozaj naplno, jak sa len dá každý týždeň, skúšam nové a nové veci, objavujem svet parfémov, aj staršie veci, aj nové veci, nové značky. Video na poslednú chvíľku, užite si krásne veľkonočné sviatky a želám vám krásnu šibačku. Riadne vyšľahajte doma svoje partnerky, ženy, aby poslúchali nás, chlapov. A aby som nezabudol, hlavne buďte navoňaní. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.